ani nevidela. Aha. No, keď sme pri tom, potrebujem si povedať veľmi nečakanú a zlú správu, ktorá by sa nepotešila. Musím to teraz hovoriť. Narodenie. A chceme to osláviť. Ale musím to povedať. Tak hovoriť. Petra, nerada ti to hovorím, ale došla si o prácu, vyhodili ťa z práce. Čože? To nemyslíš ani zo srandy. Nie, že zo srandy, ale to si robíš žerty. Z práce ťa vyhodili, ja nerobím si žerty. Počkaj, Petra. Veď nemôžeš. Bez zaklopania? Áno, bez zaklopania! Ako si to predstavujete, mám vyhodiť z práce? Ako? Počúvajte, Petra. Nerobili ste si... Ani ste sa nepodpísali. V práci ste si robili, čo chcete. Ako mi toto môžete povedať, že som si nerobila v práci, čo chcem? Ste hlúpi. Viete čo? Odídem. Nepotrebujem žiadnych ochrancov, aby ma tu zachránili. Odídem sama. A viete čo? Idem za vedúcu. Idem za šéfku. A uvidíme, ako bude pokračovať ona. Počúvaj, nebudem sa s tebou rozprávať o tomto. Viem, aká bola predtým bitka a to ma vôbec nezaujíma. Nepotrebujem samé reči, čo ty tu navyprávaš. Nepotrebujem nič. A nepotrebujem ani Denisa. Nechaj si ho. Ja? Lebo ty. Ja tiež nepotrebujem tvojho Deniska. Mám s ním ja zostať? To myslíš vážne? No určite. Nie, nemyslím, že aby si s tým zostala, ale nepotrebujem ho. Nepotrebujem Denisa. Čo s ním budem robiť? Ja tiež žiadneho Denisa nepotrebujem. Ale ja nepotrebujem Denisa, nedelím sa on ho s nikým. Aj keď ho mám rada. Ja zaujíma ma, ale nebudem sa ja s niekým hádať. Toto niekto môže o mne myslieť, že som ščetka a hlúpaňa. Áno si, hovoria to všetci. Si ščetka a hlúpaňa. A kto všetci? Ja. Keď o tom nevieš, tak mi sa ohovára. Počúvaj, Denis je v nemocnici a on naozaj by o mne nič takéto nehovoril. Aj keď ma miluje z celého srdca, nezaujíma ma to. Áno, nemocnici? Chceš ho vidieť? My dvaja sme skončili len kvôli tebe, pretože ty so svojou hlúpou sestrou, ešte zlejšou Dagmar, ste nás rozdelili. A bránite nám to. Áno. Čo je ten problém? Dobre máme, lebo Denis je len náš, nie tvoj. Aké krásne, aké romantické. Denis je len váš. Však uvidíme na konci. Však dobre. Áno, dobre. Veľmi príťažlivé. Na. Počúvaj, niečo ti poviem. Počúvam, haló? Nie som zlá, ale budem úprimná. Ešte raz sa ma dotkneš. Ešte raz sa ma svojimi pazúrmi dotkneš. A bude veľmi zlé. Áno, a čo mi spravíš? Zavolám Denisa, ten si to s tebou vyrieši. Áno. Keď nevieš, ohovárame ťa s ním. A keď nevieš,
Ale Denis prosím ťa, to sú je na hlúposti. našej strane. Ale prosím ťa, to sú hlúposti. On leží v nemocnici a nikdy by na vašej strane nebol. A viete, kto ho otrávil? No predsa tvoja sestrička Dagmar. Ona ho otrávila, preto teraz leží v nemocnici. Dobre máme, ale on by sa kúknúť do nemocnice a tam ho vypal. Dobre? Nice. Ach, nebudem strácať čas nejakú hlúpaňou, ktorá má ani nezaujíma. No tak čo? V tej práci, ako to dopadlo v tej práci? No, vedúca povedala, že ju to nezaujíma a že z toho dôvodu ma vyhodili, že lebo môj kolega tam vyrušoval a že ja som na neho kričala. Pre pána Maria! Poďme, ideme tam. Ja toto sa nebude robiť. Vieš čo? Erika mu dala konec, že No. o tom nevieš. No, to sotva mu dala koniec. To neverím. Ale dala. Ty si pri tom bola? Nebola, ale ona mi to sama povedala, že je s ním koniec. Sama ti to nemohla povedať. No ale povedala. Pretože ona s ním nikdy neskončí. Aj keby sa mal teraz svet zrútiť a padali by napríklad meteority. A to sa mám smiať, že padajú meteority? Ty nevieš hovoriť, či čo? No sorry, pomelovala som sa. No a teraz čo? Náš výstrih, aby ťa každý chcel? No. Ja výstrih nepotrebujem. A čo potrebuješ? Čo závidíš, že teba Zaraz nikto chlapov? nechce a že chceš iných chlapov, s ktorým niekto už niečo má? Ja? Ja som iných chlapov? Lebo ty podvádzaš tvojho Marcela? Vieš, čo dobre mám. A ty závidíš, že Erika je od teba krajšia, než si ty sama? Však No ty... dovol? Ja? A ty? Počkaj, však ty jej nesaháš ani po pety, ty... Ty hlúpaňa jedna. Áno, ty skôr. Ty si dobrá, nebudem začínať. Ale! Nenenáš tak ľahko. Iri.